Ak vás baví samota, ak vás baví učenie, tak práve pre vás je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Ďaka stránke vakata.io konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás cvičenie, v tom lepšom prípade cvičenia, v kapitole viacnásobné argumenty. Začíname cvičením číslo 3. Na riadku 1 definujeme alebo deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. V tom prípade začíname vytváraním tej funkcie. Tá funkcia sa vytvára na riadku 1, preto sem píšeme jednotku. Vytvárame premennú súčet čísel a hodnotou tejto premennej bude referencia na túto funkciu. Keď deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, telo nás nezaujíma, takže sa dostávame až na riadok 4, kde tentokrát ideme deklarovať premennú, ktorej hodnotou bude referencia na objekt. Podobne ako pri funkcii, si naskôr ten objekt musíme vytvoriť. Pretože keď vytvárame nejakú premennú, hneď po jej deklarácii musíme k nej pridať nejakú hodnotu. Pri primitívnych hodnotách je to ľahké, vytvoríme premennú a hneď priradíme hodnotu. Ale pri objektoch a funkciách musíme najskôr ten objekt alebo tú funkciu vytvoriť. Ten objekt má vlastnosť prvý a hodnotou tej vlastnosti je číslo 10. Vytvoríme si premennú čísla. Hodnotou tej premennej referencia na ten objekt. Tu je ten ľahší prípad. Na riadku 5 môžeme hneď deklarovať premennú druhý, pretože jej hodnotou je primitívna číselná hodnota 15. Tak až teraz to začína byť zaujímavé, ideme volať na riadku 6 funkciu. Vždy keď voláme funkciu, vykonáme dve veci. Vložíme do zásobníka volaní návratovú adresu, návratový riadok. V našom prípade je to 6. 6, 18 hodín, pekná náhoda. Potom vždy vytvoríme nový frame. Pozrieme si, či tá funkcia, ktorú voláme, súčet čísel, či má nejaké parametre, má. Tak to budú naše premenné. X a hodnotou tej premennej X bude táto hodnota. Nájdeme si vlastnosť čísla, to je referencia na tento objekt. Nájdeme tam vlastnosť prvý, čo je 10. Takže tu bude primitívna číselná hodnota 10. Druhá premenná je y. Hodnotou bude hodnota premennej druhá, čo je hneď 15. Primitívne číslo 15. Takže môžeme prejsť do tela funkcie. To telo je krátke. Hneď vraciame späť výsledok. X plus Y. 10 plus 15 je 25. Tuto 25 si musíme zapamätať. Máme výsledok, máme return, ničíme frame. A s 125 ideme na riadok 6. 6 vyberáme do zásobníka volaní. A koniec, pretože tu voláme tú funkciu a
V podstate nás ten výsledok nezaujíma, nikde ho neukladáme. To bol tretí level. Je ich tam až 14. Takže štvorka. Prvé 4 riadky budú ľahké. Premenná x. Hodnotou bude primitívne číslo 5. Premenná y. Hodnotou bude číslo 3. Premenná a. Hodnotou bude číslo 2. Premenná b. Hodnotou bude číslo 1. Sme na riadku 5. Teraz si hodnotou referencia na funkciu. Vytvoríme si najskôr tú funkciu. Jej definícia začína na riadku 5. Môžeme teraz deklarovať tú premennú g. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Prechádzame na riadok 8. Chceme deklarovať premennú f, ale nemáme ešte pripravenú funkciu. Takže si najskôr vytvoríme tú funkciu na riadku 8. Až teraz môžeme deklarovať tú premennú f, ktorej hodnotou bude referencia na tú druhú funkciu. Teraz to začne byť zaujímavé. Riadok 11. Chceme deklarovať premennú i, ale nevieme, čo do nej priradiť. Najskôr musíme zavolať funkciu g s argumentmi b a a. Voláme funkciu, návratový riadok, vkladáme do zásobníka volaní. Chceme sa vrátiť s tým výsledkom na riadok 11. Volali sme funkciu, vždy sa vytvára frame. Volali sme funkciu g, pozrieme si, aké má tá funkcia parametre b a a. To budú naše premenné. Takže premenná b. Hodnotou argumentu b je jednotka. Premenná a, pretože máme parameter a, hodnotou tej premennej bude hodnota tohto argumentu, čo je dvojka. Primitívna číselná hodnota 2. Môžeme prejsť do tela funkcie. Táto funkcia nám odčíta tie dva parametre. B minus A. B je 1, A je 2. 1 minus 2 je minus 1. Vraciame hodnotu minus 1. Frame splnil svoju úlohu, ničíme ho. A tú minus jednotku chceme vrátiť na riadok 11. 11 vyberáme z zásobníka volaní. Na 11 chceme deklarovať premennú i. Už môžeme, pretože vieme, že výsledkom volania tejto funkcie g s týmito argumentmi bola číselná hodnota minus 1. Prechádzame na riadok 12. Chceme deklarovať premennú h, ale nevieme, čo je výsledkom volania tejto funkcie. Takže to na chvíľu odložíme, zavoláme najskôr tú funkciu. Takže keď voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme návratovú adresu, návratový riadok, čo je riadok číslo 12. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Volali sme funkciu f. Tá funkcia f má parametre x, y. Takže to budú naše premenné. Premenná x. Do nej vložíme hodnotu argumentu y,
čo je 3. Máme tu aj druhý parameter, druhú premennú, i, tvrdé i. A do nej uložíme hodnotu argumentu x, čo je 5. Áno, x je 5. Je to tam prehodené, aby nás autor úlohy pomýlil, takže 5. Môžeme ísť do tela funkcie. Máme vrátiť x minus y. X je 3, minus 5, minus 2. Vraciame minus 2. Pamätáme si to. Nepotrebujeme už tento frame. Výpočty skončili. Ničíme frame. Tu minus 2 ideme vrátiť na riadok 12. 12 vyberáme z zásobníka volaní. Na 12 deklarujeme premennú h. Už si to môžeme dovoliť, pretože vieme, čo bude aj tu. Takže premenná h a hodnotou bude primitívna číselná hodnota minus 2. Za nami je štvrtý level.